No, takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Dám to najskôr tichšie, najskôr poviem. No, pamätám, že nás bude nahrávať táto hlava. A uvidíme, že čo, jak to vyhráme. Rozhodla som sa trošku vymeniť hororovku, že by som stále nezačala len jednu granny, aj keď ju ešte nemáme vyhratú, ale keď ju vyhráme, tak potom znova dáme potom 2 granny, 3, viem, že je aj 5 už granny, tak skúsime všetko. Tak myslím, že môžeme začať. Majiteľ tohto miesta byl patrne veľmi bohatý muž a to pro mňa znamená tloustú výplatu. Všetko musím udelať i získať peníze. Pán Melzi už pred nejakým časem jen túto jednu prácu a budú v pohode. No super. Aha, máme oka, zbierajte a použite runy očí, aby si vedel, kde je monštrum a vrecka s penízmi 20. No dobre. No dobre, že display máme, toto takto. A máme první skolo. Zhádni příbeh v periódku veľmi známych typov. To veľmi už nie je nič. Tak ideme von. Máme oko, určite pozíciu monštra. Použitím rún očí, pomocou nich sa pred monštrom schovaj. Dobre, super. Pozri sa na načrtnutú mapu pre navigáciu v úrovni. No, toto je veľmi úžasná mapa. Stojí sa aj vyznáme, ty kokos. To lepšiu mapu dať nemohli. Celé toto miesto je divné, no nehovor. Bo som si to nevšimla. Klanička sa nedá otvoriť. Tu máme ďalšie oko. No, vidím, že tu už nič není. Ideme ďalej. Tu je ďalšia miestnosť. Je spoločenská. Ďalšie oko. Tu máme skrinky, v ktorých nie je nič. Máme ďalšie číslo. No dobre, aké číslo máme? A už tu nič není. To ja si poplním. No dobre. Ideme ďalej. Máme vrecuško. Obrázok s poznámkou. Teraz je... Dobre, taký obrázok máme s poznámkou. Tak my sa skrieme sa. Obrázok s poznámkou. Teraz je to tvoje. V tomto vreci je ešte niečo. Obrázok starého muža. Na zadnej strane je napis. Teraz je to vaša bremeno chudák. Čo ty myslí? No tak to neviem. Balíček nikdy nebolo doslaný. Aha, no, to je zaujímavé, ale dobre. Lebo vyzerá, že mám svojho blízko tá hlava. No, dobre. No, tak ideme tuto. Zostali, že teraz sa pôjde oproti mne. Ísť nemôže.
może iść do miesiąca. Tak, dobre. Idziemy dalej. Tu jest... Jeszcze nie możemy odejść, potrzebujemy najzwiat resursów z pieniędzmi. No, dobra, super. Mamy dalsze oko. Si to nevšimla. Ale ulice. Paráda. Čokoládové sušenky. Čože? Tak, skúsime ešte. Počím to len 6 minút, tak skúsime ešte raz popozerať. Dobre. Ďalšie vrecučko, super. Som nerátala, že pôjde hneď proti mne. Tak ale nevadí. Skúsime ešte raz. Dáme tomu šancu. Bolo napísané, že choď, no ale... Ťažko povedať. Napíšu choď a... Už rýchlo ani nevieš, či máš kontrolovať alebo utekať. Číslo, super. Ďalšie číslo. Kto sme už boli? Neboli. Máme oko. Použijeme jedno. Nikdy si neprišiel, slúbil si to. Čo to bol za hlas? Máme ďalšie, tu máme ďalšie. Ale si ho buď. Ideme hore či dole? Ideme skúsiť dole. Wstaniemy? No dobra, wyszło zero. To już dalsze wracuszko, tu było dalsze wracuszko. Tu mamy oko. Te oczy będziemy poużywać, bo no to super. Dobra, tu mamy mieć. Oko.
4 vrecuška. To nám asi nebude treba. Ďalšie vrecuško. Ďalšie vrecuško. Teraz by bolo dobre nazývať. Dobre, skryli sme sa. Schodný. Tak ideme tu. Tak nehovor, že ma sleduje, to som si nevšiml. Tu sú ďalšie dva, super. Druhé. Pásy, potrebujem nejakú pomôcku, aby som tieto dvere otvoril. Hej. Tak, áno. Oči by sa ešte hodili. Tu máme 6, ale teda 5. Máme dole. Máme ďalšie vrecuško, tu je veľa papierov. Čo ja mám s tým, že je tam veľa papierov? To je ďalšie vrecuško. Je tu tak napäté, sotva dýcham, no nehovor. To som si nevšimla. Stieme to stadiaľ. Stavím, že to pôjde teraz oproti mne. Tam je to. Najdi východ a uteč. OK. Schody boli tuto. A len teraz ide tá ozruda hore. Ideme tu do miestnosti. Nic nemôže. Ale by tam dobehať. Takže zdrháme. Milé rada. Ale ne, bylo to ona, jsem si tím jistý. Vypadalo dokonce podobně, toto místo mělo být opustené a teď ji vidím. Proč? Nedokážu se trást. Pocitem, že mě požaduje a je to stále úžasný, co bych měl dělat. No, takže utěkli jsme. Takže čau u ďalšieho videa.